Žoán číta Štrkáč Kalahan od Juraja Červenáka. Zbrane náhle zmlkli. Na dunivá ozvená strelby ešte niekoľko sekúnd vibrovala miestnosťou a rozochvievala mi ušné bubienky. Po vzduchu voňal spálený pušný prach. Niekto by možno pokrčil nosom a nazval to smradom, ale mne to voňalo, ako farárovi kadidlo. Z krásky a beštie sa dymilo ako z komínu parníka niekde na Mississippi. Hlavňou 44-ky som si nadvihol strechu klobúka a pozorne sa rozhliadol. Malými okienkami typickými pre mexické domy dopadali dovnútra široké lúče slnka. V ich ostrom svetle poletovali častočky prachu, zvíreného padajúcimi telami. Mŕtvol bolo dokopy 7. Ležali medzi poprehádzovanými stolmi a dodruzganými stoličkami. Tiež v kope červov pod strhnutou policou a pri výčapnom pulte. Krv, čo z nich vyvierala a naplňala škáry medzi doskami na podlahe, sa rýchlo obaľovala prachom. Z bielých múrov sa olupovala omietka a stekali po nich cicerky tmavej krvi. Zdálo sa, že je po všetkom. Celá prestrelka netrvala dlhšie, než by jeden stihol vysloviť: pôjdete so mnou živý alebo mŕtvy. Rýchlo zarobené peniaze, presne ako to mám rád. Nacvičeným pohybom som otočil krásku okolo prsta, pažbou si odhrnul z boku plášť a zastokol revolver do naolejovaného púzdra. Zalomil som beštiu, vyťahol z nej prázdne nábojnice, vymenil ich za nové. Jedno trhnutie zápestím a spílené hlavne s cvaknutím skočili na svoje miesto. Prekročil som mŕtvolu a pristúpil k pultu. Na jeho prednej časti pribudlo zo pár dier lemovaných ostrými trieskami. Dúfal som, že guľky, ktoré to spôsobili, neprevrtali aj krčmára. Vrhol sa za pult len, čo som prekročil prach hostinca. Žiješ, amigo! Zaklepal som beštiel na poškriabané drevo. Z druhej strany sa najprv vystrčili dve zdvihnuté ruky, za nimi sa vynorila počerná fúzatá tvár s plešinou orosenou potom. Nestrieľať, senior, prosím, ja nič nevidieť a nepočuť. Bol som vážne rád, že jediná újma, ktorú utrpel, boli mokré nohavice. Nalej mi tekilu, hombre. To bola reč, ktorej rozumel. Vyskočil, postavil predo mňa hlinený pohár a mierne roztrasenou rukou ho naplnil z demižóna opleteného prútim. Gracias. Alkohol čertovsky štípal. Po 5 dňoch trmácania sa rozžhavenou púšťou som mal pery popraskané ako uschnuté bahno na breho Rio Pecos. Tak či tak mi pohárik spravil dobre. Čo, senior, ešte želať? Bol stelesnená uslužnosť. No nesprávajte sa, zdvorilo z oči v oči skoro 2-metrovému gringovi. Od hlavy po pety v čiernom ako veľký krkavec a ešte aj s brokovnicou v ruke. Mačetu. Vypulil oči. Ja nerozumieť. Ale rozumieť. Vari, tu nemáš mačetu? Myslel som, že každý Mexičan vlastní mačetu. Ale na čo, senior, mačeta potrebovať? Na sucho preglgol a mimovolne sa jednou rukou chytil za hrdlo. Na tých 7 je vypísaná odmena. Vysvetľoval som mu trpezlivo. Lenže nie tu. V Arizone. Na tejto strane hranice mi za tie zdochliny nik nezaplatí ani dolár. A nebude to len preto, že tu cálujete inou menou. Trochu sa mu uľavilo. Oh, ja už rozumieť, senior. Vy potrebujete dôkaz. Ale na čo mačeta? V zápätí pochopil. A ohryzok mu opäť poskočil hore dolu. Karamba. Správne. Nebudem predsa trepať na sever 7 mŕtvol. Zrejme usúdil, že nebude klásť ďalšie otázky. Odpovede sa mu ani trochu nepáčili. Zohol sa, šmátrajúc rukou pod pultom. Varovalo ma tiché zahrkotanie kdesi za mnou. Boli to črepy z hlinených čbánov. Tu byť mačetá, senior? Vykúkol hostinský spoza rohu. Schmatol som beštiu a vrhol sa na bok.
Priam som počul dokonalý zúzvuk zvaknutia z púšte a kohutíka. Zadunel výstrel. Goľka prederavila cip plášťavajúceho za mnou. Roztrieštila pohárik s tekilou. Trafila chudáka krčmára rovno do prostred čela. Zátylok mu aj s väčšinou mozgu odletel kdesi medzi hrnce a pult zafrkala krv. Zdalo sa mi, že padám neprirodzene pomaly. Ako by si zemská príťažlivosť odskočila na obedňajšiu prestávku. Ešte vo vzduchu som sa zvrtol a ruka zvierajúca beštiu sa vymrštila dopredu ako zlostný pes na krátke reťazy. Stlačil som spúšť. Pravá hlaveň brokovnice so zúrivým zrevaním vychrlila smršť olova. Bandita, dvíhajúci sa s črepou roztločených čbánov, práve palcom naťahoval kohútik svojho koltu. Výstrel padol, ale už nie je jeho pričinením. Broky ho totiž zasiahli do predlaktia a odšklbili mu ruku, ako by bola z papiera. Revolver aj so zvyškom končatiny zovretým okolo rukovetie padol na podlahu a vypálil. Gravitácia sa vrátila do práce. Tresol som na zakrvavené dosky. Guľka z koltu vydrapila z pršku triesok z jednej stoličky a s prenikavým zabzučaním sa odrazila od steny a pleskla do mŕtvola kojota Viliho. Asi iba pol metra predo mnou. Nebyť Viliho mršiny, pravdepodobne by som ju schytal rovno do ksichtu. To ma naštvalo. O nešťastnej smrti Hostinského ani nehovoriac. Pozviechal som sa a zbežne si oprášil plášť. Potom som podišiel k banditovi. Chrbtom sedel opretý o stenu, vydával nezrozumiteľné zvuky a vyvaloval buľvy na pahýl svojej pravačky. S brokmi rozframforcovaného mesa trčala rozštiepená kosť a tepna naďaleko čúrala krv. Bol už prakticky mŕtvy, nemusel som na ňo plýtvať muníciou. Lenže, ako som už povedal, vážne ma vytočil. Beštiu som mu priložil skoro až k bruchu. Obrátil ku mne idiotský pohľad, ako by nechápal, čo robím. Stlačil som spúšť. Musel som na toho chlapa zapôsobiť dôveryhodným dojmom, pretože si predo mnou doslova vylial vnútro. Usmieval som sa. Síce mi to svinstvo, čo z neho vystreklo, zasvinilo čižmi, ale cítil som veľké zadosťučinenie. Potom som konečne vytiahol z vrecka na košeli cigaru, zastrčil som si ju do kútika úst a prebudil ju k životu zápalkou škrtnutou o dosku prevráteného stola. Labužnícky som vťahol dym. Mal som pocit, že som odvedol kus poriadnej roboty.